V skutku, Allah sa nestydí uviesť komára ako príklad alebo niečo nad ním. A tí, ktorí uverili, vedia, že je to pravda od ich pána. A tí, ktorí neveria, hovoria, čo chcel Boh tým príkladom? Prvá otázka, ktorá nám príde na myseľ, je, čo má Allah na mysli tým, že používa komára ako príklad? V podstate Allah hovorí, že dokonca aj mucha stačí na preukázanie jeho existencie. Na prvý pohľad by ste sa mohli spýtať, ako? Ale ak sa o tom zamyslíme, dúfajme, že to bude mať oveľa väčší zmysel. Zamyslíme sa nad tým, že tento verš prišiel pred 400 rokmi kmeňou uprostred púšte. Je to len za posledných 200 rokov, keď veda dosiahla obrovský pokrok a poznanie sa zvýšilo ako nikdy predtým. To, čo sme si kedysi mysleli, že je bezvýznamná malá mucha, sa v skutočnosti ukázalo ako fenomenálny druh plný zložitostí. Tu sú niektoré fakty, ktoré sme sa dozvedeli. Vajíčko komára sa vždy kladie do vody a keď matka kladie vajcia, prilepí ich dohromady, aby vytvorila člnovú štruktúru. Táto člnová štruktúra zabraňuje tomu, aby sa vajíčka potopili a odtiaľ sa vajíčka menia na larvy, ktoré plávajú pozdĺž povrchu vody. Larvy dýchajú cez trubicu ako šnorchel, potom sa zmenia na pupy a nakoniec vytrhnú ako dospelí. Ako náhle sa objavia, majú schopnosť okamžite lietať. Tento malý hmyz, ktorý sa vyliahol, je v súčasnosti najnebezpečnejším zvieraťom na svete. Už ste sa niekedy zamysleli nad tým, prečo majú extrémne rýchle reflexy? Nuž, to je preto, že komár má pár zložených očí. Každé zložené oko sa skladá zo stoviek mini očí nazývaných šošovky, ktoré sa zakrivujú. Každá šošovka zaujme obrázok z iného uhla, ktorý jej mozog spracováva. Z tohto dôvodu môže komár vidieť takmer všetko, čo sa okolo neho deje, bez toho, aby sa musel otočiť. Fyzikov to fascinovalo a snažili sa tento systém kopírovať. Ich cieľom je vyvinúť autonómne autá, bezpilotné lietadlá a bezpečnostné kamery. Komár používa snímače oxidu uhličitého na detekciu vášho dychu z vzdialenosti až fintimetrov. The mosquito uses carbon dioxide sensors to detect your breath from up to 50 meters away. Ako náhle nájde cestu do vašej izby, detekuje teplo z vášho tela, aby pristal presne tam, kde začne vyfajčiť vašu krv. Takto ťa vidia v tme, keď spíš. Prekvapivo, komár používa 6 ihlí na vyfajčenie krvi veľmi sofistikovaným spôsobom. Poprvé, odstraňuje ochrannú vrstvu, aby odhalila ihly. Potom používa ostré zuby na vonkajšej strane 2 ihly, aby prepichol vašu pokožku ako píla. 2 vnútorné ihly držia rez otvorený, zatiaľ čo stredné 2 skúmajú okolie, aby našli krvnú cievu. Ako náhle je krvná cieva nájdená, jedna z sondových ihlí pľuje chemikálie, ktoré umlčujú bolesť a pomáhajú krvnému toku. Druhá sondová ihla pôsobí ako slamka a začína vám vyfajčiť krv. Keď sa čú, ich telo oddeluje vodu a vytlačí ju zo chrbta, aby zachytilo čo najviac živín. Znie to ako chirurgická operácia, však? Toto je obrázok nohy komára, ktorá sa skladá zo zložitého súboru prvkov, ktoré ju chránia a umožňujú jej pristáť na mnohých povrchoch. Napríklad môže pristáť na vode, aby nakrmila svoje vajcia. Čo sa týka jeho krídel, komár ich máva asi 10 krát za sekundu, aby mu to pomohlo lietať. Je zrejmé, že tento drobný tvor, ktorý sotva vidíme voľným okom, je plný mnohých účinných systémov. Tieto systémy mu umožňujú efektívne fungovať a rozmnožovať sa. Pozrime sa teraz späť na verš v Koráne. Potom, čo Allah uvádza príklad komára, hovorí a to, čo je nad ním. Arabské slovo, ktoré sa tu používa, faukaha, má z jazykového hľadiska mnoho významov. Môže znamenať to, čo je nad ním fyzicky, alebo to, čo je nad ním vo veľkosti. Hádaj čo, všetky definície sa vzťahujú. Pokiaľ ide o veľkosť, nemusíme sa pozerať ďaleko do prírody, aby sme videli, že komár nie je nič v porovnaní s tým, čo je tam vonku. Vesmír je tak zložitý, ale zároveň tak dokonalý, že ho človek nedokáže pochopiť. A čo nad tým fyzicky? Vedci zistili, že niektoré komáre majú drobné larvové vodné roztoče, ktoré žijú nad nimi ako paraziti.
Allah pokračuje v verši a hovorí: a tí, ktorí uverili, vedia, že je to pravda od ich pána. Allah Ako continues the moslimovia verse and veríme, že says, všetko okolo "As nás for those kričí who o believe, existencii they know stvoriteľa. that it is the V truth skutočnosti, from their keď sa Lord." nás pýtajú na See, dôkaz, as Muslims, reagujeme tým, we že sa believe pýtame, that kde nie everything je around dôkaz, us aj keď je to len screams the mucha. existence of a A creator. čo sa týka tých, In ktorí fact, neveria, tí when we are asked hovoria, for proof, čo chcel we Boh tým respond by príkladom? asking where the proof isn't, even if it is just a fly. Nie je to Allah tak? then says, Nemohol "But by as for neveriaci those who pripísať toto disbelieve, všetko they say, niečomu inému what ako did Allah stvoriteľovi, intend ako by this napríklad example? evolúcii alebo Isn't náhode? this the case? Nemali by Wouldn't neveriaci the stále disbeliever považovať credit komára all za of this to bezvýznamného anything a other than the nepozoruhodného? creator, such as evolution or chance? Wouldn't the disbeliever still consider the mosquito insignificant and unimpressive? Realita The je taká, reality že is, sme všetci we tak are all zvyknutí so na svet used to the okolo world nás. around us. Sme tak We are zvyknutí na so to, used to aká how perfect dokonalá je nature príroda is a ako and how dokonale nám jej perfectly zákony its laws umožňujú allow us to udržiavať sustain život. life. Faktom je, že ak by sa celé The fact ľudstvo of the matter zhromaždilo, is, nemohli if by sme all of vytvoriť humanity ani jednu gathered muchu. together, we A couldn't ak by sme create a zhromaždili single všetky fly. naše vedomosti, And if we nebol by gathered to all ani of malý our zlomok knowledge, toho, it čo wouldn't stále even be a nevieme. small fraction Napriek of what tomu we niektorí still z nás don't know. bohužiaľ veria, že máme Yet dosť some of us múdrosti sadly a believe inteligencie that we na have to, enough aby sme wisdom popreli and možnosť intelligence to stvoriteľa. deny Len there is a preto, creator že to as a pre nás possibility, nedáva just zmysel, because it to doesn't make odmietame. sense. Zamyslite sa nad Think about týmto. this. Aby sme To kopírovali copy len just jeden one of the systémov u systems in a komára, mosquito, potrebujeme we roky need years of výskumu a týmy research vedcov and po teams celom of svete. scientists around the Avšak world komár, to ktorý je produce ľahší something ako half perie as a good. sotva viditeľný, je plný Yet the systémov mosquito a is lighter senzorov, than a ktoré mu feather, umožňujú can žiť. hardly be seen, A and is pamätajte, že komár jam-packed je len full of jedným z systems and miliónov druhov sensors na that allow Zemi, it to z live. ktorých každý má And jedinečné remember, the charakteristiky. mosquito is Nie je only tento one verš of neuveriteľne millions of hlboký? different species Niektoré that are on planet podrobnejšie Earth alone, podrobnosti sú each one nasledovné. having unique Číslo characteristics. 1 je to samica. Isn't this Číslo verse so 2 má incredibly 100 očí v profound? hlave. Číslo 3 má v ústach päť zubov. Číslo 4 vo vnútri jeho malého tela sú 3 kompletné srdcia. Číslo 5 má v nose 6 nôžov a každý nôž má svoje špeciálne použitie. Číslo 6 má 3 krídla na každej strane. Číslo 7 v tele tohto hmyzu je digitálny röntgenový prístroj, ktorý používa na rozlíšenie ľudskej kože v tme v fialovej farbe. Číslo 8 jeho telo tiež obsahuje malú vakcínu, ktorá pôsobí ako lokálne anestetikum, aby mu pomohlo vložiť svoje trne do ľudskej kože bez akéhokoľvek pocitu alebo bolesti spôsobenej odsávaním krvi. Číslo nie má prístroj na testovanie krvi, pretože sa mu nepáčia všetky krvné skupiny. Číslo 9 má špeciálny mechanizmus, ktorý urýchľuje prietok krvi, aby ju mohol rýchlejšie vyťahnuť. A najdivnejším objavom vedy je, že